Festival Hudobná jar v Zlatých Moravciach je tu opäť. Dramaturgia 4. ročníka predstaví osobnosť a tvorbu slovenského súčasného skladateľa a rodáka z nášho kraja Luboša Bernáta. Šalom Alej, tradičný pozdrav, ktorý otvorí koncert židovských piesní v podaní skvelého Juraja Adamuština a komorného orchestra Zoe. A na záver bombónik, multiinstrumentalistka Lenka Molčáňová a jej Barok Goes Jazz Trio prezlačú barokové skladby do zmyselných jazzových harmonií, farieb a rytmov. Vidíme sa na otváracom koncerte 23. apríla o 16. vo Farskom kostole svätého Michala Archaniela v Zlatých Moravciach.